Čaute ľudia, ja som Jaro z Varenia pre chlapov a dnes by som vám rád ukázal, ako som robil šošovicový prívarok spolu s údeným hovedzím jazykom. Údený hovedzí jazyk som dal do tlakového hrnca a zalial som ho studenou vodou. Údený hovedzí jazyk som potom nechal variť, až kým nebol úplne mäkký. Šošovicu som prepláchol pod tečúcou studenou vodou a nechal som ju odkvapkať. Cibuľu som nakrájal na drobnejšie kúsky. V hrnci som nechal rozohriať trochu repkového oleja. Keď bol olej dostatočne rozohriatý, pridal som doň nakrájanú cibuľu a orestoval som ju do sklovita. Keď bola cibuľa dobre orestovaná, pridal som k nej opláchnutú šošovicu a do hrnca som prilial vývar. Hladina vývaru by mala byť také 2 až 3 cm nad šošovicou. Šošovicu som okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb, pridal som do nej bobkový list, hrniec som zakryl pokrievkou a nechal som šošovicu variť, až kým nebola takmer mäkká. Asi po nejakých 30 minútach som skúsil, či je šošovica dostatočne mäkká. Vybral som z nej bobkový list a odstavil som ju zo sporáku. No a teraz si pripravím zásmažku. Na pánvičke som nechal rozohriať trochu masla. Do rozpusteného masla som pridal 3 polievkové lyžice hladkej múky a nechal som ju orestovať. Mal som tú záprašku trochu hustejšiu, tak som pridal máličko repkového oleja. Do záprašky som pridal smotanu na šľahanie a nechal som ju variť, až kým zápraška nezhustla. Zápraška je pekne hustá, tak som ju zriedil trochou vývaru zo šošovice.
Šošovicový prívarok som opäť vrátil na sporák a nechal som ho len tak trochu prebublávať. No a cez sitko som doň postupne pridával záprašku. Záprašky som do šošovice pridal len toľko, aby bol prívarok dostatočne hustý. Záprašku v šošovici som nechal variť asi 10 minút. Šošovicový prívarok nezabudnite ochutnať a samozrejme dochutiť čerstvo namletým korením a soľou. No a ja som ešte pridal aj jednu polievkovú lyžicu octu. Uvarený hovädzí jazyk som vybral z hrnca a nechal som ho trochu ochladiť. Keď bol hovädzí jazyk ochladený natoľko, aby som ho vedel udržať v ruke, odstránil som z neho kožu. Potom som hovädzí jazyk nakrájal na plátky. Všetko mám hotové a tak môžem na tanier naložiť šošovicový prívarok a samozrejme plátky uvareného údeného hovädzieho jazyka. Ak sa rozhodnete urobiť šošovicový prívarok s hovädzím jazykom podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podaril. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.